Ale ne, čaute, to je Gogo a vítajte pri ďalšom vlogu. Práve som na ceste medzi panelákmi na zastávku, najbližšiu, ktorá tu niekde blízko je. Ešte som vonku s ľuďmi a teraz idem na Airsoft. Jo, kote. Si píšte. Postrokujem na Airsoft, konečne sa teším. Som tam 3000 rokov nebol a chýba mi to. Moja bojová duša si chce zabojovať poriadne. Veď aj cez kom to je fajn, ale keď idete na Airsoft, tak to zažijete na vlastnej koži. A práve mi zdrhá bus. Ja niekoho zabijem. Hen čo ide. Je bus. A mi sa bežať moc nechce, keď natáčam, takže... Fuck you. Pravdepodobne ten Airsoft budem trošku meškať. Zase budú všetci rageovať, že na mňa čakajú. A ja vás ľúbim, áno. Asi tak. Ale ide mi ďalší. To je super. Milujem, keď je ďalší bus, nie, tak mi zdrhne ďalší. Ne? Ne? To je dobré riešenie. Hop, počkaj, prebehnem cez cestu. Fuck you, Americans. Dobre, žijem. Práve som natáčal vlog doma dneska. Awesome. Lebo všade mi píšete, že napríklad dám mafiu a že Gogo, chceme ďalší vlog, ostaneme ti mafiu, si sračka. A to rani moje srdce, chápete to? Jenaká teta je za mnou, a? A? Ahoj. Teta, čau. Má tam syna, takže asi ženatá. By the way, kto chce potkany, tak môj spolužiak Kordoži má 21, takže kľudne si dajte do komentáru, že chcete potkany. Pekné sú a ide mi bus, tak sa s vami budem sa rozlúčiť. Dúfam, že dám nejaký masný airsoftový vlog, to sa vás iba chcel informovať, tak potom ešte dám určite jeden. Majte sa, čaute.